Čaute, vítajte po dlhšej dobe pri novom videu. No teraz sme vlastne nahrávali videá, čo už sme mali natočené. Väčšinou všetko z minulého roku. Posledné vlastne bolo z novembra 2025 tá cerová dráha. Od tej doby sa nám bohužiaľ nepodarilo ísť na bicykel, lebo buď nejaké technické problémy s bajkom, alebo teda Minko malo úraz, ja som bol chorý a tak ďalej, a tak ďalej. Tu máme Minka naľavo, serus. Takže som mal bolavý pršte, tento. Mobil. Takže máme trošku pomalší rozbeh do tejto sezóny. Minulý rok sme podstatne viacej jazdili aj cez zimu. Ale nevadí, dôležité je jazdiť. Takže teraz Minko zavítal zase za mnou, nie sme v Bratislave. Bohužiaľ tam tie traily sú viac podmočené. Tu nebolo toho snehu toľko, ani tej vlhkosti. Takže ideme taký pomalý, rozšlapávací deň. Taký výletíkový zase, takže aspoň vám poukazujem, ako to tu vyzerá. Toto skore bude video, by som povedal, že pre XCčkárov alebo gravelistov, lebo tu sú akože geniálne cesty, väčšinou rovinka. Veď uvidíte, sledujte, užívajte a tak ďalej. Môžeš, skúšame. Skúška, raz, dva. Poď za mnou. Skúška mikrofónu. Raz, dva, tri. Skúška mikrofónu. Chaos. Tady jede chaos. Popeří zalezte do nor širokej a ujetej vás rasticoma hustej ponor u mixáku smo. Máš z toho šok. Ten dobil do teď normálně začíná být slov. Co tak blbě čumíš, to je útok na tvý uši. Co to s tebou udělá, jen málo kdo tuší. Hej, bývaj niečo, čo nemá práva, nech nám nestrajknú na rytmom Práva, audio. nemôžem sa vysrať, nemám rytm, preto musí vo mne hovno zniť. Zavoláme krta, ten mi ryt rozvrtá, aby byl zas klid. Zdár. To nemá práva, že? Dúfam, že ne. Ani ja nemám práva. Máte právo na právnika, pokiaľ si ho nemôžete dovoliť, bude vám pridelený našou skorumpovanou vládou. To je fakt čisto raj pre gravel bike alebo XCčko, keď si chceš robiť nejaké rýchle okruhy. Hej, tu je to taká viac menej rovinka, na ten gravel úplný ideál. Aha. A XCčko, tu vieš pekne aj časovku ťahať, keď je takto, že to není rozbité, keď neťažia drevo. Preto ja je som to rozmýšľal, super. že do budúcna možno nejaké XCčko alebo nejaký gravel. Určite A vieš, nie. keď nebude víkend, že nebudeme jazdiť na trailoch, tak cez týždeň si tu nadá tréning, spraviť si nejaký okruh, když si to vždycky na čas. Určite nie. Tak ne, Sám seba klameš z XCčko. tak si kúpim elektrické auto. Tak, napríklad. Skorej by som si tú crossu kúpil a tuto sa vozil jak blázon. Nemám práve vôbec vzťah k motorkám. To musíš sa naučiť. Ja viem jazdiť, on neviem. Ale neviem. Ja viem, že neviem, ale neviem, že viem. Tak postavme to asi až hen, tam hovorím, dneska veľa nebudeme natáčať, takže je mi jedno, že mi to beží na chrbte. Takzvaný tieňový útočník. Som v tieni, čaká Norisa. Keď som za tebou, to je úplne bezvetrie, chlapče. Ja ani šlapať nemusím. Mňa by mali najať na Tour de France do pelotónu. Hej, ty by si bol úplne vpredu, teba by nehali všetci šlapať. Chalani za mnou by mali, že 0 W výkon. Oni by sa viezli. By museli brzdiť.
tu je krásne, ale mňa to kde to už nebaví jazdiť, lebo už mám toľko kilometrov tady to najazdených. Tak ja na kolíbe, to je to isté. Čo, ale ten výšľap na tú kolíbu a ten biely kríž je taký monotónny, to nebaví ani mňa. Tam vieš mať 3-4 možnosti, vieš, ale to je tak všetko, vieš, to za tých pár rokov, čo jazdíš, to ťa omrzí. Hlavne ten výšľap. Ale je tu krásne, chlapci. Môžeš tam dať Titanic. No, počkaj, poď na kraj, pustíme ich. Jo, tady. No, lepšieho. Teraz to majú záver. To taký, že? Hej. Dobre. Nevymeníme si? Neutiahol, 10 000 stojí režia kone, ne? Tak nie. Aha. Tu pripodanek na kolíbe. Len iný podklad. Lepší. Tu bol aj, v tento mieste bol pekný dropík, len ten strom tu dali preč. Takáto hraba, keby bola na kolíbe. Je to super. Ďalšie hovienka. No to je dobré. Je všetko šťastie. Keby o tom vedeli babky bylinkárky, tak už si sem chodia na tých hovnách konské. Však to je najúrodnejšie, čo môže byť. Najviac živín. Na budúce zoberiem igelitku. Máme betón, aha, super. Hej, toto stolo zrenovovali. Ja vidím. Dotácie z EU.
pohľad na naše lesy. Už vím, kde sme. Tu na to bývalo fest krásne a však kde zarobia, tam zarobia. Treba vyrezať všetky lesy. No, trochu sme poblúdili, ale už sme sa našli. Ani sme sa nehľadali. Hej, toto sú, jak sa tomu hovorí, habány? Habány, Janičky. Neviem, do titulku vám dám, jak sa to volá. Tí, čo to sledujete a ste z mojej dediny, ospravedlňujem sa, prosím, neukomlujte ma v terne. Už mám deficit kyslíku a jedla, nemyslí to. Ešte ideme vyťahať kaplnku Mary Magdalény. Odtiaľ je akože pekný výhľad, a keď je jasno, tak sa dá vidieť kokos, jak sa to tam volá. Jak je Aqualand Moravia. No, tak až vlastne do Českej republiky. Pásohlávky, tam tie kopce sa dajú pekne vidieť. Šaštín stráže, Borský Mikuláš. No, však spravíme videjko, keď budeme hore. Len teda tým, že sme trošku poblúdili v lese. Tam bolo dosť piesku, takže ťažko sa šlapalo. A hlavne po tých chorobách, to je človek vyšťavený zo všetkého. Choroba ho obere každé percento energie, jak ex pri rozvode. Ani tak, Minko? Ja neviem, ja som sa nikdy nerozvádzal. A všetko je prvýkrát. Vraj všetko sa má skúsiť. Pozdravujeme Lenku, Minkovú krásnu ženu. Neboj sa, nikoho lepšieho by si nenašiel, takže... Takže... Hurá na Mary Magdaléne. No, teraz doprava. Nenadávaj, zasa to budem strihať. Točíš? Áno. Výhľad. Tu na vlastne, tam je Borský Mikuláš, tam máme Šaštín stráže a tam vzadu vlastne to je Morava. Snáď Morava, no je to Česká republika. Takže krásne výhľady, kto by ste si chceli spraviť výlet. Ideál.